samostatnosť na celých 1000 rokov. Samostatnosť? A čo je to? A kde sme ju stratili? Tvojich 6 rokov. Vieš, vladyka Braslav alebo král Svetopluk, to boli naši slovenskí vládcovia. Ale potom nám celých 1000 rokov vládli všelijakí cudzí králi a cisári. A nášmu ľudu bolo veľmi, veľmi ťažko. Nie je smutno. Ja viem, braček. Ale mne je smutno za mamičkou. Poď. Viem, že ste tu. Pozovejte trochu. Práve dokončujem pokus. Znovu nejakého alchymistu. Čo je to alchymista? Alchymista. Chemik, vedec. Chce niečo nájsť, čo sa nedá nájsť. Chce z obyčajného kovu vyrobiť zlato. Zdá sa, že ste mi priniesli šťastie. Áno, a ja som si myslela, že sa pokus nevydaril. Práve naopak, vydaril sa, pravda, až na ten výbuch, ten som neočakával. Čakal som len také slabé zasyčanie. No, sadnite si. Príroda má v sebe strašnú silu. Som majster prírodných vied a medicíny, doktor Theophrastus alias Paracelsus. Som Martina Nestarcová, žiačka 7. triedy základnej školy. A toto je môj brat Ivko. Počul som na polucha, čo si vravela bratovi o alchymistoch. Myslím, že máš vo všeličom pravdu. Ako to, že si taká múdra? Homo eruditus. Naša škola má špecializované triedy na matematiku, fyziku a chémiu. Ale ja mám najradšej dejepis. História, to je moje. Rozumiem. V chémii je najlepšia Zuzka Kováčiková. Nevernica. Keby si ty vedela, pred kým ťa chválim. Tá vie naspamäť celú Mendelejevovú periodickú sústavu prvkov. Prosím. No, to je taká tabuľka, z ktorej sa dajú vypočítať všetky prvky na Zemi. Aj také, ktoré ešte nie sú objavené. Súdružka učiteľka nám na tej tabuľke práve ukázala, prečo sa povedzme zo železa nedá vyrobiť zlato.